Aj počas krízy s naftou či pri snehovej kalamite autobusy celé 10 ročia vždy po cestujúcich prišli. Aktuálne opatrenia krajov prvýkrát v histórii odstavia autobusovú dopravu úplne a bez výnimky. A to na 4 dní. Bude úplne prímestská autobusová doprava odstavená v rámci avizovaných znížených presunov obyvateľov v rámci Slovenska. Mnohé prevádzky sú obmedzené, mnohé nefungujú, tak práve preto sme pristúpili k tomuto kroku. Takáto situácia tu ešte nebola. Pre nás to znamená, že odstavíme dopravu, ľudia budú doma, autobusy budú odparkované. Počas aktuálnej mimoriadnej situácie jazdia autobusy v špeciálnom obmedzenom režime a vozia len zo pár pasažierov. Plnšie sú len špeciálne spoje pre pracujúcich. Tí, ktorí musia ísť do práce počas sviatkov, si teraz musia poradiť sami. Oslovení zamestnávateľia sa o opatrení dozvedeli od nás. Niektorí pošlú po svojich zamestnancov firemné autá, inde preorganizujú služby. To vyriešime buď výmenou smeny, alebo možno udržbár, ktorý tu je, tak použijeme vlastné auto, aby sme doviezli pracovníka, aby mohol smenu vykonať, alebo teda odviesť ponočnej službe. Kraje o vylúčení autobusovej dopravy zamestnávateľov postupne informujú. Rátajú aj s pomocou obcí, ktoré by miestnymi rozhlasmi mali avizovať obyvateľom, že cez sviatky nebudú autobusy premávať. Diana Murdziková, RTVS.